Čaute, moje meno je Matúš Medessens a ja vás vítam v novom parfémovom videu. V tomto videu by som vám chcel ukázať niečo z mojej kolekcie a konkrétne by som vám chcel ukázať parfémy od značky Creed, čiže Niche parfémy francúzske Creed. Ako prvý Creed, čo som si ja zadovážil, teda čo som si kúpil, bol Creed samozrejme Aventus, čiže král. Je to ovocná vôňa, jemne zadýmená, pyžmová a v tejto vôni hlavne dominuje ovocie a to je ananás. Veľmi kvalitná vôňa, výdrž excelentná, komplimenty excelentné. Čo je akurát tak škoda, tak že veľa značiek už v dnešnej dobe skopírovalo toľkokrát Aventus, čo sa snažili napodobniť Aventus, že to až nie je možné. A aj najnovší Mont Blanc klon Aventusu. Ešte aj teraz dokonca robia dizajneri klon Aventus. Ako ďalší parfém, ktorý som si zadovážil po Aventusovi, bolo Millésime Imperial. Táto fľaša je fakt pekná s tým zlatom a existuje aj normálne zlatá fľaša, celá zo zlata. Samozrejme, není to zlato, ale je veľmi pekná. Chcel by som ju raz mať vo svojej kolekcii. A že vraj existovala kedysi aj originál zo zlata, neviem koľko karátového, celá fľaša. Tá by bola tiež dobrá v zbierke, ale ne, to srandujem, to asi nikdy nebudem mať. Ale táto vôňa, poďme k tomu naspäť, je čisto letná záležitosť, svieža, ovocná. Ľudia opisujú, že tam cítia melón, ja ho až tak mega moc necítim, ale je to tam cítiť, aj keď si predstavíš to žuvačkové, melónové, ovocné s pyžmom, so solou morskou a ambergris, dominantná zložka, ktorú používa Creed, veľmi drahú, ambergris. Parádna letná vôňa, na každý deň, luxusná, sofistikovaná, mám ju moc rád a napríklad zaujímavosť Jay-Z, rapper, toto je jeho signature vôňa, miluje Millésime Imperial, takisto jak ja. Takže to bola druhá vôňa, ktorú som si zadovážil od značky Creed. Ďalšia v poradí bola táto Original Santal. A Original Santal vonia veľmi podobne ako dizajner od Mont Blanc značky Individuel. A ja som si inak myslel, že Original Santal bude voňať trošku odlišne od Individual, jak to ľudia opisovali, čo som čítal. Ale ty kokos, som sa mýlil. Individual je tak 90% podobný práve Original Santal, ktorý je mega drahý. Čiže ak chceš mať Creed za pár korún, Original Santal, tak ti odporúčam Mont Blanc Individual. Tiež veľmi dobrá vôňa. 90% podobná práve z Original Santal. A ako to vonia, v tejto vôni je najviac cítiť škoricu, také zimné hrejivé korenie a je tam cítiť santalové drevo, trošku v dry downe. A táto vôňa je inak oproti Mont Blanc Individual viac uhladenejšia, je tam cítiť viac tú kvalitu, není taká syntetická a dry down je naozaj veľmi krásny v Original Santal. Čo nehovorím, že Mont Blanc Individual je zlý, hej, ten je tiež naozaj parádny. Vyskúšaj, za pár korún to kúpiš, moc ti ho odporúčam. Čiže Original Santal bola moja tretia vôňa od značky Creed, ktorú mám veľmi rád tiež samozrejme a všetky Creedy mám rád. Ďalšia v poradí bola, som dostal darček od mojej priateľky k Vianociam a je to, a je to Royal Oud. A tento parfém je naozaj Royal, úplne kráľovský. Ten Oud, Agarwood, Oud, v tomto parféme až tak není cítiť, proste toto je západná verzia, zase pre západný svet, není to nič arabské, mega Oud, ťažké, až také odpudivé. Toto je u mňa majstrovské dielo. Ak by som mal tiež vybrať Creed, že top, ktorý voní naozaj najkvalitnejšie, tak Royal Oud by bol určite medzi tromi najlepšími. Royal Oud. Krásna kombinácia dreva,
cedrového, santalového a viac cedrového. A v kombinácii s niečím sladkým. To sladké, čo tam je, neviem presne, čo to je, ale tento parfém je masaker čistý v tom, že jak si ho dáš, tak prvú hodinu, možno som to stopoval aj s priateľkou, hodinu a pol vonia strašne drevito. Silno drevito. Ale po hodine a pol normálne do toho parfému nastúpi to sladké a jak sa to zmieša s tým drevom, to je dosť dobrá vec. A keď mám toto na sebe, tak si pripadám jak najväčší nejaký šéf nejakej nadnárodnej spoločnosti, proste úplný šéf. A toto nosím s hrdosťou, s rešpektom, s pokorou. Royal Oud, jeden z najlepších creedov určite. Ďalší bol Green Irish Tweed. Toto je tester, ale mal som veľmi šťastie na túto fľašu, lebo tento batch coat je úžasný. Nádherná vôňa. Pre mňa Green Irish Tweed je, môžem povedať, že najlepší creed. Pre mňa je toto najlepší creed, aký kedy bol vytvorený. Totálna klasika, len nadčasová, ktorú už preveril čas. Fakt, čas ukáže, jak je parfém dobrý a jak obstojí čas, tak proste z parfému sa stane ikona. A toto si dovolím tvrdiť, že je ikona. To není, že je parádny parfém alebo že mega parfém. Toto je niečo nad to. Čiže masterpiece, ikona, neskutočná vec. Voní to zeleno, akvaticky, trošku pudrovo od irisu, ale hlavne zeleň, čerstvá pokosená tráva s tým akvatickým akordom a tu na veľa ambergrisu. Top vec. Hodí sa úplne každému, ale je to viac elegantná vôňa ako nejaká casual. Čiže ak nosíš obleky, ak nosíš saka, ak nosíš košelu a ak si týpek, že máš rád módu, ale tú klasickú menswear, tak toto je pre teba jak vyšité. A ja to stále hovorím, mám známeho blogera na Instagrame, s ktorým som v kontakte, raz za čas si píšeme. Veľmi kvalitný bloger na Slovensku, Adam Rustman, alebo Rustman. Ja mu tento parfém odporúčam, už som mu ho asi 3-krát odporúčal, že toto je jeho vôňa. A ešte raz, Adam, ak to pozeráš, tak určite Green Irish Tweed pre teba ako stvorené. Viem si to na tebe moc predstaviť, lebo to je naozaj vôňa pre teba. A ako posledný, čo mám, a nie, ešte mám vlastne dva. Ďalší išiel teda posledný a najnovší, Creed Viking. Krásny flakón podľa mňa, zase najkrajší flakón, čo má Creed. Tá červená farba sa mi mega moc páči, aj konečne už tie vrchnáky majú krajšie. Už sú není také špicaté, ale vyzerá to konečne super. A samotná vôňa, hovorím, že toto bude nový Aventus a verte tomu, že moje slova sa aj potvrdia. Veľmi dobré, mužské a je to taká stará vec, stará nejaká kolínska voda, ale s niečím moderným. S niečím moderným, tým myslím metu a veľa koreňa ružového s ambergrisom. Typický barbershop, vôňa s metou, s ambergrisom a s ružou, som zabudol podotknúť, s ružou, topka. Ja si myslím, že toto bude fakt ešte mega vec a ľudia potrebujú čas na to, aby došli, že táto vôňa je dobrá. Nechcel som zahrešiť, ale fakt je dobrá a mega. Creed Viking, inak výdrž je totálne tiež mega dobrá. Ľúbi sa mi to. Nemám k tomu čo viac povedať, proste Creed Viking je veľmi dobrý Creed, veľmi dobrý release a čas jeho ešte určite dojde, keď to ľudia pochopia, aké je to super, jak som to pochopil aj ja. Čo ešte mám, tak je prázdna fľaša veľkého flakónu Creed Aventus. Tu vyzerá
teda úplne mega, toto je podľa mňa majstrovské diela, tieto fľaše, ty kokos, dobre, že to máš plné Aventusu, že si to chytíš a vyleješ si to na hlavu. Ale ne, srandujem, ale Aventus. A ako poslednú vôňu, čo mám od značky Creed, je moja špecialitka, ktorá že vraj bude zrušená, som sa dopočul. A je to Creed Bois de Portugal. A toto je klasy motherfucker. Normálne, že James Bond túto vôňu môže naozaj nosiť. Si predstav Jamesa Bonda, to je jedno, ktorého proste všetkých, aj tých starších, aj toho nového Daniel Craiga. Toto je gentlemanská vôňa jak prasa. Fakt, to je úžasné. Úžasné niečo. A rovna dneska som mal taký zážitok s tou vôňou. Otcovi som dal malinký odstrek z tejto vône a on je z nej úplne unesený, že raz si to dal a mama mi hovorila, že musela vetrať celé doobedie dom, že jak tá vôňa bola prenikavá, silná. Naozaj je silná, má grády, je to bergamot, levandula a santalové drevo, ale tak zmiešané a tak aromatické, tak silné, že to je fakt bomba. A otcovi sa veľmi páči, hovoril, že dlho nemal takú vôňu, že čo tak naozaj vydrží. A sa tomu čudoval, že jak je to možné, že taká vôňa, že niečo tak silné a také prenikavé a celý deň, že to je na ňom cítiť, že to cíti. Nuž, to je to, že Creed robí parfémy, ktoré sú úplne podľa mňa niekde inde a Bois de Portugal je jedna z najlepších. A nemyslím iba z Creed kolekcie, ale jedna z najlepších celkovo parfémov, ktorý kedy bol vytvorený pre muža. Toto je naozaj štýl, toto je šmrnc, nadčasová elegancia, maskulínnosť, proste toto není žiadny metrosexuál. Toto si viem tiež dokonale predstaviť aj na, zas poviem, Adamovi. Proste pre chlapa, ak chceš zanechať niekde dojem, ak si maskulínny, proste testosterón, ale máš štýl, eleganciu. Bois de Portugal je mega. A proste je to parfém, ktorý by som prirovnal k levovi. Král zvierat, proste Bois de Portugal. Predstav si, že dojdeš na nejakú konferenciu alebo nejaký business meeting, proste toto, keď dojdeš do tej miestnosti, bomba do stola, že došiel som, ja som tu king, teraz budete všetci počúvať mňa. Tam to končí. Tento parfém im to sám povie, proste on je tak výrazný, on má takú osobnosť, že málo ktorý parfém takéto niečo má. Bois de Portugal je topka v tomto, to je lev. Toto by bola moja Creed kolekcia, dával som to na takýto jeden one take, nechce sa mi s tým nič robiť, čiže keď tam aj budú medzi tým nejaké pauzy, sorry za to, ale dúfam, že sa vám to páčilo. Samozrejme, Creed má ešte veľa dobrých parfémov. Ja určite do mojej kolekcie v blízkej dobe na leto pridám Virgin Island Water, to je úplne mega vôňa, ktorá pripomína dovolenku na nejakom tropickom Islande. Islande už mi šíbe. Islande, teda na ostrove Islande. A je to vôňa mochita, alebo teda piña kolády, rum, limetka, veľmi dobré. A čo sa mi ešte ľúbi je od Creedu Royal Mayfair, to je veľmi dobrá vôňa tiež, extravagantná, nadčasová, elegantná vôňa rúže, eukalyptu a džinu. A inak zaujímavosť ešte, Creed Bois de Portugal bola signature vôňa Franka Sinatra. Frank Sinatra obľúboval túto vôňu, miloval ju a nosil ju. Takisto Aventus nosí strašne veľa ľudí, aj známych osôb. Jay-Z nosí Millesime Imperial a napríklad Green Irish Tweed viem, že nosí a je to jeho signature vôňa herca Georgea Clooneyho. Čo si myslím tiež, že mu to musí určite moc sedieť. Creed robí parfémy, ktoré sú nadčasové, ktoré ja osobne milujem, je to moja láska. Mám ich moc rád. Ak máš peniaze, proste není sú lacné, ale ak máš tie peniaze a chceš niečo kvalitné, niečo, čo sa vymyká všetkým
parfémom, ktoré sú teraz na trhu a hlavne je to niečo, čo je nadčasové, čo tu s nami bude ešte XY rokov. Proste Creed by som prirovnal ich parfémy dobre ušitému saku, obleku, nohavicám na mieru, proste oblek na mieru, ktorý bude in aj za 100 rokov, alebo nejaké kožené topánky, kvalitné, kožená bunda proste, ktorá sa nezničí, ktorá bude trendy aj za XY rokov, takisto nejaké riflové bundy, Levi's, proste všetky tieto veci ja mám ohromne rád a mám rád nadčasové, klasické, mužské, maskulínne veci a snažím sa to aj prepojiť s moderným štýlom, čiže môj cieľ je nie sa venovať iba moderným vôňam, ale aj tým klasickým a chcel by som dať tým klasickým vôňam priestor v tomto modernom svete, aby ľudia naozaj nezabudli na tú klasiku, aby nosili obleky, aby voňali po klasických vôňach, proste chcem to prepojiť, to staré s tým novým a aby to stále išlo, aby to bolo v kurze a chcem, aby tento štýl bol top. Myslím si, že toto video bolo už dosť dlhé, už by aj stačilo, už by som sa mohol ukludniť. Takže díky moc za to, že ste pozerali a dopozerali toto video až do konca. Díky za každý like, koment, klasicky, každý jeden ma poteší a aby som nezabudol, potvrďte odber ešte na môj kanál. Buďte navoňaní, to je dôležité. Majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.